Ahoj Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorých z nejakých dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Dnes sme už absolvovali krátku výmenu názorov o dĺžke trvania tohto, tohto miešania kávy. Peter by to chcel skrátiť, tak potom nám môžete niekam napísať do komentárov, že či by ste to radšej dlhšie alebo kratšie. Lebo je hladný samozrejme. Nedal si ráno jogurt. Preskočil som to, bol som natoľko zaneprázdený prípravou materiálov na tento podcast a sú pomerne výdatné, že som na to proste v samotnom zápale zabudol. Okrem iného som si napísal, že sa musím ospravedlniť a, a respektíve teba vyhrešiť, že si ma neopravil, lebo opäť som vo viedol diváčky a poslucháčky. A divákov a poslucháčov. Do omilu, lebo vidno, že už som dávno proste nebol v parlamentnom teréne a, a už svoju prácu robím od stola. Takže som sa zmýlil v tom, že, teda, že pozmeňováky k uzneseniam alebo k návrhom na ktoré treba kvalifikovanú väčšinu, napríklad 90 hlasov, že by sa dali schváliť prostou väčšinou. Zmýlil som sa v tom nie, ak je napríklad na uznesenie, v našom prípade to bolo uznesenie o skrátení volebného obdobia, ak je na jeho prijatie potrebných 90 hlasov, tak aj na pozmenujúce návrhy k nemu je potrebných 90 hlasov. Má to samozrejme logiku a aj sa to teda preukázalo v parlamente, lebo tie pozmeňováky a potom sa k tomu dostaneme ďalej, samozrejme podrobnejšie, získali napríklad 75 hlasov zo 140 niekoľko a nestačilo to na ich schválenie. Takže toľko. 148 prítomných bolo, ak si dobre spomínam. Uh, no už áno, je to ako tradične Peter sa pomýlil, ja som zablbcal, lebo som ho neopravil, lebo Peter je ako, ako matador parlamentného spravodajstva a ako uh, skutočný ani nielenže nie, nie, nie zná ale on si užíva znalosť tých parlamentných technikálí a štúdium e, rokovacieho poriadku a podobných záležitostí. Čiže ja som mu slepo veril. A to je odo mňa veľmi hlúpe, pretože ako povedal už súdruh Stalin, dôveruj, ale preveruje. Ale v istom smere ťa to šľachtí. Ja by som ináč, ešte kým sa dostanem k meritu, trochu by som ťa opravil. Je to veľmi pekné, že to povie, že matador parlamentu a tak, ale to tak nie je. Toto sú iní novinári na Slovensku. Ja som tam robil zo pár rokov. Takže ešte áno, ja nie, aj skromný. No. <laughs> A mám tu ešte jednu vec. Písala, ty si totiž sa v minulom podcaste zamýšľal nad tým, ako nazývať tú, tú väčšinu, alebo teda ľudí, ktorí vládnu. Mne až po podcaste napadlo slovo čeliatka ktoré sa mi zdá istým spôsobom láskavé, ale je z toho zrejmy aj názor, čo si o, tom, o tých ľuďoch myslíš. A ozvala sa mi aj naša jedna poslucháčka, pani Jileková z Trenčína a tá navrhla slovo o plani. Môžeš to zvážiť? Veľmi sa mi páči aj o plán, na ktoré som zabudol. Pri tom v detstve som ho hojne čítal, napríklad v prekladoch Karla Maja. Je to také... Máme to úplne knižný výraz, ktorý vystihuje charakter čeliatka, vôbec nie je zle. Ale ja by som sa ešte prihováral, že nemohli by sme my všetkým týmto ľuďom hovoriť, že naši zamestnanci. Lebo vlastne sú, my si ich platíme zo svojich peňazí. Ako sa vezme? Technicky samozrejme áno, ale ja musím priznať, že nemám rád tento pohľad veľmi. Nie, niekedy je dobré ho akcentovať, ale pre mňa nie, nie je dôležitý ten finančný aspekt. Ono sa to veľakrát mm, zdôrazňuje a spomína. E, ja tomu rozumiem, že tí ľudia, oni... oni to nie je totiž to dôležité, akože prečo na nich máme mať nejaké nároky a niečo od nich očakávať. O, keď si v akejkoľvek funkcii, tak... alebo nech robíš akúkoľvek prácu tak mala by si mať nejaký typ odmeny, ktorý ti umožňuje proste financovať svoje prežívanie. V tomto problém nevidím. Tá, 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 respektíve, ne, že z toho nevyplýva to, že na nich máme mať nejaké nároky. Tam ide o to, že oni narábajú s našou mocou, ktorá pochádza od nás a konajú v našom mene. To je podľa mňa oveľa dôležitejšie, ako to, že, že no, sú platení z našich ani, daní. Ani nejde, keď hovorím zamestnanec, nemyslím tým v prvom rade na jeho výplatu, ale na jeho pracovné povinnosti a ide práve o to, že občas im tak pripomenúť, že to, že sa to volá vláda, to neznamená vládu vo feudálnom zmysle. Isté, a tam zase vidíš, aj pri tých zamestnancoch, tam služobníci, to by teda oni mali byť vlastne služobníci. Áno, to tomu rozumel o odosť viacej, ale stále sa tam ako keby vytvára ten dojem toho, že, že to je... Lebo zamestnanie, ono sa to tiež používa, keď ja neviem, poslanec bol v parlamente alebo nehlasoval, alebo neviem čo a prirovnáva sa to akože k zamestnaniu. No nie, to nie je zamestnanie. To je, to je funkcia. To, to sú naozaj akože veľmi odlišné veci. Neplietol by som to dohromady. Pamätám si, že kedysi jednej poslankyni zo Smeru, teraz si neviem spomenúť, ako sa volala, a, a sa z nej akože vysmievali, lebo presne novinári, lebo robili takýto nejaký prieskum. A ona sa ich spýtala, že prosím vás, a čo má... Akože práca poslanca spoločné so zamestnaním. A oni akože, ha, ha, aká je sprosta. Ale ona v tomto mala akože naozaj svetú pravdu. Toto nemá dohromady vlastne nič spoločné. Funkcia a zamestnanie sú proste odlišné veci. Tiež poslancom asi nebudeme posielať, ale ešte zvlášť, keď si člen vlády, čo je naozaj povolanie nonstop, tiež asi im nebudeme dávať akože nadčasy za to, keď pracovali, ja neviem, vo večerných hodinách, alebo proste... Cez víkend. Alebo cez víkend. Akože je to Absurdné. To je to práve to, že on má tú funkciu, on je poslancom alebo členom vlády proste stále a prináleží mu proste nejaký typ odmeny, aby mohol financovať svoj život. Tam ja by som to vlastne ukončil. No už, dobre, tak zostaneme pri úhrnom názve čeliatka. V prípade konkrétnych osobností e, nášho čeliatkovitého života môžeme používať e, výraz Oplan. A teda táto čeliatka tu s nami bude ešte do konca septembra tohto roku. Vhod... To už konečne vieme definitívne. Áno, pekný oslý mostík si našiel. Schválili to kedy? Útorok to bol? Útorok to bol, áno. A, a teda potvrdilo sa, čo sme predpokladali v tomto podcaste, že to bude ten 30. september, lebo napríklad strana SAS si chce ctiť dohody so svojimi partnermi a zdá sa im, že to je proste vhodný kompromis, keď rozbombardovaný parlament a rozbitá vláda bez dôvery bude fungovať ďalších 8 mesiacov to vychádza. Zhruba. Ale počkaj, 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 lebo mne to ja som pozeral potom tie reakcie a vysvetlenia jednotlivých politikov a oplanov a Igor Matovič povedal, že vlastne keď to už Zuzana Čaputová takto navrhla, tak čo teda mali robiť, že oni sa len podriadili prezidentskej vôli. E, to bol jeden z najočarujúcejších okamihov celého skrátenia volebného obdobia pre mňa. Treba povedať, že Igor Matovič, že v tomto svojím spôsobom vie byť očarujúci. Tá ľahkosť, ako to proste e, takto povie, e, musíme tu technicky asi uvieť, že je to samozrejme klamstvo. Zuzane Čaputovej sa dá v kontekste vyhlásenia volieb alebo teda skrátenia volebného obdobia do 30. septembra všeličo vyčítať, aj to tu robíme. Ale teda, že ona by prišla s návrhom, aby to bol 30. september, tak e, to je no, no, klamstvo. Ona podľa mňa veľmi... Mm, flexibilne, veľkoryso zareagovala na to, keď sa o tom septembri začalo hovoriť a povedala, že dobre, budem tolerovať aj september. Čo sa mi zdá, ale že je výrazne odlišné, ako keby september iniciatívne navrhla. Tu by som, ja povedal veľmi zlomyselne, že v tomto vyhlásení Igora Matoviča, že oni sa teda len podriadili jej vôli, v podstate hlava štátu dostala presne to, čo si vypýtala, čo si zaslúži. Pretože ona nemusela akceptovať ten 30. september. V okamihu, keď to, s touto nehoráznosťou táto čeliatka prišla, To už i e, Richard Culí, ktorý povedal svojho času, že keďže je to riešenie, ktoré náštve úplne všetkých, tak mu príde ako schodné. Povedal to inými slovami, ale v podstate toto bol zmysel. Ona vtedy mohla tresnúť pesťou po stole a povedať normálne, že na tomto sme sa nedohodli a ja vám tam dám úradnícku vládu. A to v konečnom dôsledku všetci potvrdili, že keby bola úradnícká vláda, tak skrátia volebné obdobie na absolútne nevyhnutné minimum, pretože nikto ju nechcel z tých, ktorí sedia v parlamente. Ona sa snažila byť veľkorysá k Igorovi Matovičovi a podobným oplanom, a dostala presne to, čo ľudia dostávajú, keď sa snažia byť ústretový goplanom. Čiže môžeme dúfať, že si z toho vezme po naučenie. Je, je otázne, či ešte niekedy na niečo bude dobré. Ale v podstate túto facku od Igora Matoviča si podľa mňa v plnej miere zaslúžila. Ja som zdržanlivejší, nie preto, že by som používal, že by som rozlišoval hlavia vo funkciách, ale je to škaredé teda rozprávať o, o prezidentke alebo aj prezidentovi, že, že si zaslúžil facku a preto ju dostal. Vspiera sa mi to, ale áno, veľkorysosť voči čeliatke sa trestá Poučil sa o tom aj Richard Sulík podobným spôsobom, lebo on bol vlastne ten, na ktorom to stálo, alebo SAS. Čo sa týka termínu, videli sme to aj na tom hlasovaní, totiž keď sa hlasovalo o dvoch pozmenujúcich návrhoch, ktoré by to, ten prvý to chcel presunúť, ten termín na máj a druhý na jún, tak SAS nepodporila ani jeden z nich a chýbalo tam 15 hlasov, čiže keby to SAS podporila tak by to zrejme prešlo. Potom je otázka, ako by vyzeralo definitívne hlasovanie o uznesení, ale zrejme by prešlo aj to, lebo to, to by bola rovnaká väčšina, ktorá hlasovala aj zatiaľ aj za tie pozmeňováky. No a Richard Sulík to vysvetloval tým, že jemu samozrejme tie predchádzajúce termíny neprekážali, ale už bola taká dohoda s tými bývalými koaličnými partnermi a on si proste dohody cení a ctí a preto sa tak zachovali. Čiže bezprostredne po tomto hlasovaní sa mu Igor Matovič opäť odmenil nejakým facebookovým štatútom, kde proste SAS vynadal, že dokonali pochovávanie tej vlády to, čo započali teda jej odvolaním a podobne, akože dá mu úplne tradičný náklad a tam bol zase Igor Matovič očarujúci, že on Richardovi Sulikovi vyčítal hlasovanie, v ktorom on hlasoval úplne identicky, hej? lebo on tam Richardovi Sulikovi vyčítal, že týmto hlasovaním dovršil povalenie Hegerovej vlády. Ale mne sa zdá, že, že, že Igor Matovič a teda celé Oliano urobilo to isté. Samozrejme na základe nejakej politickej nevyhnutnosti, tomu rozumiem, ale aj tak tá výčitka proste vyznieva špecificky. Tu treba pochopiť, že Igor Matovič sa v týchto vyhláseniach prihovára svojmu voličovi, e, nie nám a všeobecne nie ľuďom, ktorí majú aspoň základný obraz o tom, ako funguje politika. A vlastne už tí ľudia, ktorí ho volali vo, v ostatných voľbách, sa nemohli príliš veľa zamýšľať nad obsahom politiky, lebo, lebo to by mu nemohli dať hlas v žiadnom prípade, ani pouze, ani, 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 že oľano ako do skupeniu. A z toho, čo mu dnes zostalo, on môže v podstate povedať úplne čokoľvek, to je jedno. Stačí, keď to vyburcuje nejaké nízke váčne, on viac nepotrebuje. Áno, to treba povedať, že tomu funguje. K tomu, čo si povedal, že nemohli Oleno voliť ľudia, ktorí sa zamýšľajú nad obsahom politiky. Ja by som povedal s jednou výnimkou, a to je to, to kresťanistické, tá, tá kresťanistická volická skupina tá vedela v zásade, čo na tej kandidátke volí, z akého dôvodu. A, a v zásade to bola racionálna voľba, lebo niečo toho typu aj čerpá ako keby z tej politiky tá skupina. Chcel som ešte k tomu Richardovi Sulíkovi. Pardon, ale chcem reagovať ešte na tých kresťanistov, že áno, toto je relevantná pripomienka, že pokiaľ máš výslovne, že si fundamentalistický, extrémistický, politický kresťan, tak si mal dôvod voliť veľkú časť kandidátov na kandidátke Olano, že tam je naozaj veľká časť toho hardcore jadra kresťanistického Igora Matoviča, ale zároveň, keď naozaj premyšľaš nad politikou, tak si aj mohol mať legitimné obavy, že nebude schopné presadiť všetky tie zákazy interrupcií, upaľovanie kacírov, povinný katolicizmus, a ukázalo sa, že ani to nebol schopný presadiť, lebo chápe, že na tej kandidátke nie sú len tvoji a že bude musieť koexistovať s inými a v podstate všetko, čo je naľavo od Adolfa Hitlera, je hnusný liberalizmus. A tá kandidátka v tomto smere nebola čistá. Ona bola, ona bola poskladaná tak, že na nej bolo veľa kacírov všelijakých, neznabohov e, hnusných, e, liberálov. To... Čiže pokiaľ sa naozaj zaujímaš o obsah politiky, aj keď si kresťanista, chápeš, že tvoj projekt nie je Igor Matovič, to skôr potom naozaj ten Marian Kotleba, e, Ponovo, no ešte môžeš do Roberta Fica vkladať nejaké nádeje, že aspoň, ke, keď je nie v tom kresťanskom obsahu, ale civilizačne, že ťa dokáže posunúť tým smerom, ktorým ty potrebuješ, že niekam smerom do Ruska a do stredoveku a tak. Ale do Igora Matoviča nemôžeš vkladať nádej, že on bude schopný vládnuť alebo presadzovať nejaké idei. Tu by som povedal, že, lebo si vravel, že veď vidíme, že neschválili ešte upaľovanie kacírov ani nič podobné. Povedal by som, že opatrne s týmto, lebo ono sa to môže pomerne ľahko. V rámci zmieniť, volebnej kampane k tomu ešte môže dôjsť, áno. Lebo tým, že naozaj tá koalícia pôvodná prestala existovať a tá terajšia existuje napríklad s Borisom Kolárom, tie pravidlá sa veľmi uvoľnili, čo sa týka parlamentnej disciplíny, takže môže prechádzať alebo neprechádzať niečo, na čo ešte nie sme zvyknutí. A pokiaľ ide ok... o... Do, dobre, dopovedz, nech... Ja som chcel ísť k tej SAS, to čo som chcel ešte povedať. A výnimočne som chcel byť na Richarda Sulika aj trochu dobrý, väčšinou sme tu na ňoho dosť zlí, lebo on v rozhovore, myslím, že pre denní Gen konečne povedal, že akože niečo, čím sa dá ako tak, ak nie obhájiť, tak aspoň pochopiť to hlasovanie SAS. To znamená, že našli nejaký kompromis v septembri, čo, čo je dosť záhadné. Lebo on pomerne zrozumiteľne vysvetlil, že, že tá dohoda nebola len o tém, tomto termíne, ale to bol proste balík dohôd a, a jeho prvou súčasťou toho balíka bolo, bola zmena ústavy, to znamená v akej podobe... Bude vložený, budú vložené nové články, ktoré umožnia skrátiť volebné obdobie parlamentu a napríklad sa podarilo dostať odtiaľ preč ten návrh na rozpušťanie parlamentu prostredníctvom referenda a Oliano si za, alebo aj Smerodina možno si za toto vypýtali, že dobre, ale bude to 30. september a odhlasujeme to spolu. A Richard Sulík na to povedal, že dobre a tým pádom, keď už sa schválila prvá časť tejto dohody, respektíve tá platila, tak Richard Sulík sa cítil proste aj zaviazaný urobiť to takto. Je to od neho milé, že neklesa na úroveň svojich partnerov, povedzme to takto, že úplne až na ich úroveň, že je o jednu priečku, ho môžeme týmto postaviť ako keby vyššie. Trošku, mne, mne sa stále zdá, že je to proste neobhájiteľné. V no tých priečok podobe. je asi tisíc, hej. <laughs> Čiže Igor Matovič stojí pod rebríkom a Richard Sulik sa týmto dostal na prvú priečku. Chcel som toľko dopovedať, že ono to znie ako tak rozumne, ale keby si si to rozmenil nádrobné tak v skutočnosti S.A.S bola povinná to proste urobiť iným spôsobom, ten 30. september je tak či onak neobhájiteľný a ešte uvidíme, či napríklad tento parlament ešte neschváli zmenu tých ústavných článkov, tak aby sa tamto referendum pridalo, lebo už som také ruchy zachytil, že, že všelikomu by sa to vlastne možno páčilo, možno aj voliano nájdu, akože vôľu týmto spôsobom rozšíriť slobodu občanov, veď oni tak skoro v žiadnej koalícii a vláde nebudú, tak prečo by si nepriznali tento typ politického nástroja? Uvidíme. Podľa ja som... sme ešte nikdy neboli v takej nebezpečnej situácii ako teraz, lebo tento parlament vie, že v tomto okamihu má zaručených nejakých zhruba 8 mesiacov na to, aby mohol spáchať akékoľvek zverstva, ktoré si len zmyslí a navyše sa s nimi potom bude musieť vysporiadať niekto, kto príde po nich. Z časti to môžu byť aj, aj tí ľudia, ktorí tie, ako ty vravíš, z dverstva schvália, ale v tomto sú politici naozaj mimoriadne krátkozrakí. Oni keď proste ide o kampaň a hlási, tak si vravia, že to naozaj, to sa bude riešiť potom. Uvidíme, kto tam bude, za akých okolností, na čo všetko sa bude dať vyhovoriť. V prípade tejto koalície budú, teda, tá budúca vláda a koalícia budú mať naozaj veľmi dobré výhovorky, keď budú môcť ukazovať na, na predchádzajúcu koalíciu, ktorá tu naozaj nasekala kvantum fiškálnych mín. Takže to bude pomerne dosť veľký saigon, predpokladám, čo sa bude diať v parlamente. Lebo počas predchádzajúcej kampane sme videli schválenie 13. dôchodkov. Ak si dobre pamätám, to bolo na úrovni nech ma nikto neukrižuje, okolo 400 až 500 miliónov eur. Sa mi zdá, trestne. A to vlastne, už sme prekonali toto, vieš, my už ten probankrotový balíček, ten bol nie že vrádovo, ale násobne bol väčší. A tam sa to tým pádom posúva už o rád. presne Tak, presne tak. A, a, to bolo vlastne počas volebného obdobia. To, teraz sme alebo budeme zakrátko v ostrej kampani a to sa dosť výrazne bojím, aké dobré nápady tam tí ľudia dostanú. No, ja sa obávam, že na celej planete nie je to toľko peňazí, koľko je Igor Matovič odhodlaný rozhádzať, aby si kúpil priazeň svojho neexistujúceho voliča a, a nebude v tom úplne osamelý. Rozdiel je v tom, že naozaj sú politici, ktorí Nevyťahujme Roberta Fica, lebo on je z, zvlášť, on je zvláštna kategória, že, že nechceš sa ho dotýkať, fyzicky sa k nemu približovať. Takže, že Peter Pellegrini, ktorý v tých vládach bol, vie, aké je komplikované riadiť štát, vie, čo všetko to obnáša, vie, aké sú tam rizika, vie, vie čo to spôsobuje, keď je niekde systém zle nastavený, a títo ľudia si podľa mňa uvedomujú, že pokiaľ by tu chceli v budúcnosti vládnuť, tak bolo by dobre teraz zabrániť najväčším škodám, ktoré vzniknú. A potom sú tu ľudia ako Igor Matovič, ktorým je to že úplne jedno, pretože im je to dokonca úplne jedno aj v tom okamihu, keď vládnu a nesú za to zodpovednosť. No, takže aký asi budú mať k tomu vzťah, keď budú vedieť, že, že tam bude že to už niekto... asi, mm -hmm, Že to sa im už asi nepodarí zopakovať. ja si myslím, že Volebná kampaň sa bude diať predovšetkým v parlamente a že bude mať obrovské náklady a nie len finančné, ale naozaj politické, spoločenské, ľudské. Dokonca neváham povedať, že v ohrození je ústavné zriadenie ako také, lebo zmenami zákonov sa tam dajú rôzne veci ešte veľmi dôkladne rozvrátiť. Takže v podstate urobia špinavú robotu, dajme tomu za Roberta Fica, za fašistov, keby tu mali vládnuť po voľbách. Ach. Keď si rozprával, tak mi napadlo poprvé, že veľmi nerád s tebou súhlasím, zvlášť keď kreslíš tento formát rúžovej budúcnosti. A potom som ťa chcel zahátať, keď si hovoril o ohrození ústavného poriadku, ale... ale som si spomenul, videl som ráno takú krátku správu. Priznám sa, že poriadne som ju nečítal, poslal mi to kamarát, takže som si len stručne to preletel. A ak som to dobre pochopil, Igor Matovič navrhuje krátenie platov nezaradených poslancov. Čo Takto, aj keby to schválili, on to ústavný súd zatiaľ ešte stále by to zrušil, teda ono by sa to muselo na ten ústavný súd dostať, lebo to je naozaj ohrozenie nezávislosti poslanca. Ale už ten nápad, vieš, že takéto niečo, to napríklad sme nevideli ani za Vladimíra Mečiara, od ktorého teda poslanci odchádzali, takže mal na to dôvody, ani za Roberta Fica, on na to, od neho síce poslanci neodchádzali až doteraz, keď odišiel Peter Pellegrini, ale zase on je pomerne zlomyselný človek, takže mohol by mať akože takúto ambíciu. Ale prišiel na to Igor Matovič. Tým som chcel povedať, že áno, že toto uvažovanie ukazuje, akí sú tí ľudia nebezpeční, ako vôbec nerozumejú, alebo ak rozumejú, tak sú im ukradnuté tie garancie slobody napríklad v tomto prípade poslancov a ich nezávislosti a sú ochotní ísť do napríklad imperatívneho mandátu, lebo to, toto je krok tým smerom. Čiže áno, ja si vlastne naozaj viem predstaviť aj nejaký typ, možno nedefinitívneho, ale náhľadávanie ústavných poriadkov. No, tu je už podľa mňa štát a jeho inštitúcia, alebo demokracia a inštitúcie sú už dostatočne oslabené na to, že už nemusíš do toho veľa kopať a mlátiť, aby sa to celé zosypalo. No budovaním e... inštitúcií sme sa tu úplne nepreslávili, to je pravda. A to sme sa tým teda, že za 30 rokov nepreslávili a, a teraz ešte prešli, že tu osledným rozkladom vlastne za ostatné nejaké 2 dva roky, 2,5 dva roka. Čiže ja mám celkom obavy a hlavne z toho kresťanistického krídla, čo všetko ešte vybuble, čo budú ochotní podporiť aj fašisti. A po prípade ja si viem predstaviť, že úplne pragmaticky to podporí aj Robert Fico, pretože on pochopil, že jeho najväčším nepriateľom je právny štát. On, on ho tu už nechce mať nikdy, lebo ohrozuje jeho najvernejších ľudí. Čiže jemu bude jedno, že z akých pozícií sa rozkladajú demokratické inštitúcie. On to podľa mňa podporí. To presne uvidíme, ale to, čo vravíš, má samozrejme logiku. Mm. Už pôjdeme k Eduardovi Hegerovi, alebo... E Eduard Heger akože jo, o ňom ešte je čo povedať okrem toho teda že je. bude ešte, ešte 8 mesiacov takmer rok vlastne kým sa tu poskladá nejaká nová koalícia vláda to bude trvať ale je o ňom ešte čo povedať mimo prípadu keby lebo táto myšlienka sa tu objavila tie že parlament by ešte mohol odhlasovať posilnené kompetencie pre vládu ktorá vládne s vyslovenou nedôverou a ja neváham povedať, že keby sa nad tým poslanci v Oľano lepšie zamysleli, tie kompetencie by mohli byť oveľa silnejšie, aké má normálna vláda. Lebo to je iba otázka toho, ako to zákonodárca nastaví. Samozrejme, ja dokonca vidím priestor, lebo dozvedeli sme sa mnoho dôvodov, počuli sme o nich, prečo táto vláda má... <laughs> takmer povinnosť pôsobiť čo najdlhšie na Slovensku a, a páchať blahobyt. Takže ja by som sa vlastne nebál aj, nie že skracovania volebného obdobia, ale pokojne by sme ho mohli aj predĺžiť. Pre, prečo by to malo skončiť proste vo februári, nehovoriac o 30. septembri 2023, nemusí ani vo februári 2024. To je všetko vec ústavodarcu. Tých 90 hlasov, ako sme videli v tej koalícii, sa vlastne nejakým spôsobom vie nájsť tak proste neklaďme si malé ciele. Ale teda, čo sa ešte dá Eduardovi Hegerovi, lebo tým, že budú voľby, tak sa začalo aj prestupové obdobie a no, hmírenie na politickej scéne. Takže teraz s napätím čakáme, ja, kam sa uprace Eduarda prepáč, Heger. ja už rozumiem, ty si nechcel riešiť Eduarda Hegera ako šéfa čeliadky, ale, ale práve ako toho konia, s ktorým teraz Igor Matovič handľuje všade na voľnom trhu. Presne, tak môžeme sa na Igora Matoviča toto toto poďme, áno. dívať ako na, či už ako ž, futbalového agenta, vieš, ktorý... Konský je... sa tomu hovorilo kedysi. Áno, vyzerá to aj ako handľovanie. Ja som, skoro som sa nezdržal naozaj smiechu, lebo uvidíme, kam pôjde Eduard Heger, ale... No, ak sa niekto pozrie na zuby, tak nikam pozri, ale darovanému koňovi sa na zuby proste pozerať nemáš. Počkaj, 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 keď je to kôň, ktorý môže na tvoje ostatné kone zaviesť, že svráb, vší, blchý, uh, slintavku, krývačku neviem, čo všetko môže postihovať kone, ani, ani či tieto ochorenia, no, alebo nielen ich poznám, bez notu po prípade, alebo hegeritídu, tak ho nechceš ani darom. Uh, vidíš, KDH sa zdalo, že by tohto konia, to, toto politické aktívum, že by vo svojej stajni privítalo, lebo predseda pán Majersky, teda povedal, že číslo 2 by bolo tak akurát za ním pre Eduarda Hegera. Čo mne sa v zásade zdalo aj, že napokon prečo nie. Pri všetkých výhradách k občanovi Hegerovi stále platí, že je to predseda vlády, to znamená je tam nejaká poznateľnosť, dokonca existujú občania, ktorí majú voči nemu dôveru. Nie je ich veľa, ale nejaký sú. Navyše dvojka je pozícia, v ktorej je on tradične absolútne výborne použiteľný. To je presne že ktorý je lojálny. Podľa mňa v tomto vzťahu on je aj čestný. To, lebo ja si fakt nemyslím, že Eduard Heger je nejaký gauner zlodej alebo niečo podobné ale má tu maďari na to majú krásny výraz že, takže, že má tú služobnícku dušu zmyslom jeho života je niekomu slúžiť on potrebuje mať svojho pána ku ktorému môže byť lojálny a v pozícii stranickej dvojky on je potom asi aj výkonný aj presne taký nekonfliktný vie obrusovať hrany, vie sa dohodnúť s ľuďmi však ako ja keby som mal trafiku, tak by som ho bral ako dvojku do trafiky. No. A pán Majersky chcel teda ujarmiť v tomto štýle Eduarda Hegera. A Eduard Heger to neodmietol, na tom to bolo najzabavnejšie, že ozval sa Igor Matovič. Že Igor Matovič proste odkázal KDH, že nie, tento typ obchodu on s Eduardom Hegerom <laughs> robiť nebude. Že to je proste asi že príliš málo. A to bolo to už sa vymyká vlastne ako v politickej diskusii, pretože Eduard Heger povedal, že on teda odchádza od Igora Matoviča, ide si hľadať ako keby svoje vlastné šťastie. Nepovedal to tak. Ale doslov... garantom jeho budúceho šťastia je Igor Matovič, ktorý mu povie, či si dobre vybral, u koho bude hľadať to svoje šťastie. Presne tak. A, a, tento prestup teda do KDH za týchto prestupových podmienok mu odmietol. Ja si to predstavujem tak, že opustí ťa žena, povie že nie, Vieš, mali sme sa radi, ľúbili sme sa, čo sme si, to sme si, nerozchádzame sa vzlom, nebude to škaredý rozvod, nebudeme sa hádať o majetok, ale ja s tebou nesom som šťastná, odchádzam za ďurom a ty pozor, za ďurom, nie, ďuro je úplný blbec, za ferom. Presne tak. A ona potom, že aha, dobre, no vlastne, Tak teda za férom, na, za ferom, no. no. Na tom je vidno naozaj tá... tá to slobodné uvažovanie Eduarda Hegera, a, a, ale veď Dobre, ľudia sú všelijakí, ako si povedal aj s tou služobníckej show povahou, ale že takto verejne si to, poprvé to takto verejne vykonávať zo strany Igora Matoviča a podruhé to tolerovať zo strany Eduarda Hegera, lebo on sa zase aj nejak neozval, hej, voči tomu, že čo je preboha do toho nejakého Igora Matoviča, čo si KDH kam dá na kandidátku s nejakým vlastne už cudzým človekom, ale jemu sa to zdá vlastne úplne normálne, lebo veď jeho agenda, alebo teda handliar konský takto povedal, no tak treba to urobiť logicky nejako inak. No, Igor Matovič zjavne potrebuje Eduarda Hegera v takej pozícii, kde ho... Pod tom bude môcť ďalej používať tak, ako ho používal dodnes. Tak, ako človek používa hygienické vreckovky alebo čokoľvek. V okamihu, keď tá vreckovka už nebude použiteľná, tak ju samozrejme sa je niekde zbaví diskrétne, lebo všetko fuje, akože je biologický odpad. Uh, uvidíme, kedy toto dôjde Eduardovi Hegerovi. <f> No neviem, či, či je dobrá otázka, že kedy, či skôr by nemala znieť, či mu to či niekedy. Vôbec, lebo ak mu to ešte teraz nedošlo. Pokiaľ ide o jeho politickú budúcnosť, neviem, či si... Uh k tomu niečo čítal. ja som zachytil článok na postoji a oni bývajú väčšinou pomerne dobre informovaní o dianí v tomto sektore slovenskej politiky, že teda to vychádza na založenie novej strany Eduardom Hegerom. Neviem, či to bude naozaj nová strana, alebo použijú opäť nejakú schránku. Takže zdá sa, že Igor Mátovič už sa rozhodol, aká bude budúcnosť Eduarda Hegera. Ne nevieme ešte presne, či o tom informoval aj jeho, ale vyzerá to na tento smer. To bude veľký politický ťahák určite. Úplne doslova, lebo ta, tak ako mi dávalo v nejakej miere zmysel zapojenie na tú kandidátku KDH, že by tam občan Heger mohol pritiahnuť možno tisícky, a keď už pár desiatok tisíc voličov, mohlo by to byť pre KDH že výhodný obchod, ktorý by im, ak nie zaručil, tak pomohol k tomu, aby sa konečne vrátili do parlamentu. Ale úplne iná disciplína je zakladanie novej strany. To musíš naozaj byť nositeľ niečoho a podľa mňa nestačí, že si, ako v prípade Eduarda Hegera, že si nositeľom Igora Matoviča. Vieš, že musíš byť nositeľom prepitujem nejakého étosu politického. To je vznešené slovo, ale to, platí aj pre Jána Slotu. Hej? Akože, <laughs> to znie pekne, ale aj to proste to ožranstvo, to, to, ten vulgárny nacionalizmus, aj to sa dá považovať za nejaký typ sú, A Ján Slota bol toho vzorným reprezentantom, takže sa k tomu dalo smelo prihlásiť. Ale čoho nositeľom je Eduard Heger a, a takým akože intenzívnym, že ty by si kvôli tomu išiel voliť práve jeho a nie niekoho iného. Že si ochotný znášať ako keby tie straty, nevolby niekoho iného za to, že tam, že to dostaneš niečo iné od Eduarda Hegera. Mohol by skúsiť oprášiť slovo slušnosť, lebo to sme tu už minule riešili, že to je jeden z základných problémov, je neschopnosť veľkých vrstie populácie porozumieť faktu, že zdvorilosť a slušnosť nie sú synonymá. Tie pojmy znamenajú niečo úplne odlišné. Ktoré slušný človek môže byť vulgárny a zdvorilý človek môže byť úplný gauner. A človek, ktorý ho rozpráva o kultúre úcty, môže zároveň občanom prejavovať absolútnu neúctu dnes a denne? Ale marketingovo by toto mohlo fungovať. Ja som si myslel, že rízo teoreticky, že keby... Mikuláš Zurinda, ktorý po 17 rokoch vyliezol z časovej konzervy, dôkladne zakonzervovaný, nejakým spôsobom dokázal, že integrovať Eduarda Hegera a KDH a, a ďalších takýchto že drobných hráčov, že asi by nerozdával karty po voľbách, ale že dokázal by urobiť nejaký tak no, signifikantný volebný výsledok, s ktorým by už bolo treba rátať. Máš na mysli, prepáč, len aby som si to ujasnil, že 10 až 15 niečo také? ak do 15 neviem hlavne to je aj zbytočné odhadovať pokiaľ by si pokiaľ ja len, že k tomu že... nedôjde a nemáš nejaký prvý prieskum Rozumiem, ale že čo máš na mysli ale, pod stranou, ktorá Ale povedzme že nad 10 by som si to vedel predstaviť. Číslo. Dvojciferné číslo pokiaľ by to uhral naozaj dobre, pokiaľ by dokázali integrovať veľkú časť toho spektra, pokiaľ by dokázali naozaj tvrdiť práve o ľuďoch ako Eduard Heger, že to sú prodemokratickí politici, to je vec, teda, ktoré mi stále nadvihuje dekel. Ale že dokázali by uhrať nejaký volebný výsledok, len v KDH si presne pamätajú, že kto je Mikuláš Zurinda, že, že to, nie je že koaličný partner, to, to je bos, ktorý, ktorému sa podriadíš, poboskáš prsteň a všetko, čo treba a potom poslúchaš, inak inak si vybavený, naozaj politicky zomrie, ešte popravia. V KDH si to pamätajú, čiže oni s ním nepôjdu. Eduard Heger, to podľa zase Mikuláš Zurinda vie, že on sám o sebe pre ňoho nemá takmer žiadnu hodnotu. A áno, mohlo by vzniknúť nejaké politické zoskupenie, ktorého čaro by spočívalo v tom, že mal by si istotu, že tu síce život nikomu zásadným spôsobom nezlepší. Teraz myslím hodnotovo neekonomicky, že nikomu zásadne nezlepší život, ale ani ho nikomu zásadne nezhorší. To by bolo presne to, že udržíme na úzde najzúrivejší katolibán, ale zároveň nedáme priestor ani nejakým, že veľmi výrazným liberálom, nebudeme sa tu rozprávať o právach a ľudských právach a takýchto veciach, skonštatujeme, že máme tu teraz nastavené nejaké pravidla, v ktorých nikoho nezatvárame do basy pre farbu, pleti, politické presvedčenie alebo sexuálnu orientáciu. Naučte sa s tým žiť. Dobre bude, lebo bude chleba pre všetkých, či je zelený, modrý, fialový, teplý. A, a, a tak nejak by sa to dalo zlátať, hej, že v tejto krízovej situácii, v ktorej sme dnes, by to podľa mňa mnohí ľudia s radosťou akceptovali aj v tejto forme. Bolo by to lepšie ako Matovič, bolo by to lepšie ako Fico, čiže bolo by to tak nejak znesiteľné pre nejakú časť spektra. Ale zdá sa, že tento scenár sa nenaplní, že ten Mikuláš Zurinda zostane naozaj sám za seba ako Mikuláš Zurinda, keď len nechceme rátať Miroslava Kolára ako politický faktor. Čo by, Čím prestal definitívne byť v okamihu, keď daroval svoju stranu Mikulašovi Zúrindovi. On to ešte možno nevie, ale on svoju funkciu v tejto hre definitívne naplnil. Súhlasím skoro so všetkým, čo si povedal. Mám k tomu poznámku. On... Do tej strany samozrejme niekto príde, aj niekto, kto bude trochu politicky známy. Ak som dobre pochopil niektoré verejné a neverejné vyjadrenia, tak napríklad sa im podarí draftovať Janu Žitňanskú, čo je podľa mňa pomerne cenný úlovok. Už sme sa tu rozprávali o tom, že ja mám pre ňu pomerne slabosť z politického hľadiska, samozrejme mám ja, na mysli. Hľadom na jej tesnú politickú blízkosť k poslancovi Šeligovi pre mňa stratila akékoľvek politické čaro, ale dobre chápem, mnohí to môžu byť inak. Čiže sa mi žiada doplniť, že keďže draftujú Janu Žitňanskú, logicky draftujú aj Juraja Šeligu, ak som to dobre pochopil. A to sa tak nevynuluje medzi sebou. A... Asi si to vypočítali, ak to tak naozaj bude. Hej, nemáme to potvrdené, ale ak som to dobre pochopil, tak tak nejako by to malo byť. Oni si asi myslia, že malo by to mať nejaký prínos. A potom som mal jednu výhradu. Ja do veľkej miery súhlasím s tým, čo si povedal z toho mocenského hľadiska o Mikulášovi Zurindovi, že on... Nie je človek nejakých akože, širokých koalícií, kde by si každý robil, čo chce. Ale zase mi zdalo, že si bol príliš príkry, keď si tam rozprával o tej akože, slepej poslušnosti a tak. To podľa mňa nie je celkom platí. Nie, ja, takto som to úplne asi nemyslel, a, ako to, pre, znelo. Preto, to chcem, preto to chcem aj doplniť, že on, Pokojne, ktorý on ktorý... rozumie... Akože prečo potrebuje akcieschopnú a zintegrovanú stranu, ktorá sa nerozlieza nejak príliš, lebo to proste aj komplikuje vládnutie, destabilizuje a tak. Čiže on v niektorých zásadných a politicky podstatných veciach tú stranu proste potrebuje zintegrovať. Veď to sme videli v tých 90. a, a potom 2000 rokoch. No a to by pre KDH napríklad znamenalo nie dobrú vec, keby pristala napríklad na, tú, na, na, ten návrh jeho Mikuláša Zulindu a podľa mňa on nie náhodou dáva ten návrh tak, že poďte na kandidátku mojej strany, lebo to má naozaj širokánske implikácie potom v tom parlamente niečo iné by bola naozajstná koalícia, ale tu, podľa mňa, on chcieť nebude. Pred, áno, a podľa mňa preto aj nie náhodou si zvolil ten názov, že, že koalícia, lebo to tak znie, že naozaj je to vlastne voľné, široké a on tento pocit aj dosť sugeruje, že vlastne môžete si myslieť, čo chcete a môžete to dokonca aj rozprávať, len nerobte veci, ktoré by rozkolísavali vládu. Uh, nuž, ja by som s ním nemal nejaký zásadný hodnotový problém uh, v tejto situácii súčasnej, inak by som možno v mnohých veciach polemizoval, ale dobre to, že určite vieme, že je prozápadný, pevne euroatlantický, ukotvený. A moje nároky už klesli na toto minimum, že prosím, prosím, zostaňme súčasťou západu a potom už to nejak aspoň to prežijeme. Co som povedal, Možno že toto nie je dobre, ale prežijeme. Že toto už dnes nie je málo. Ako keby tým áno, západný. dnes to začína, dokonca ja sa bojím, že toto bude kľúčová téma volieb a keď ju prehráme, tak sme definitívne skončili. Čiže v tomto smere by som ho ja dokázal ešte aj akceptovať a taktne o ňom mlčať, povedzme, a zbytočne ho nejak nerozbabrávať. Ja mám najväčší problém s jeho absolútnou neschopnosťou nejakej sebareflexie. To, ako on ďalej zahmlieva, vyhýba sa odpovediam na otázky, to, to to ako naozaj, že, a ja neviem to sformulovať slušnejšie, že s opičou drzosťou povie, že on si už odpíkal svoj trest a zaslúži si druhú šancu. Zda sa, že v tejto krajine každý Miki si zaslúži svoju druhú šancu po odpíkaní trestu, ale ten Miki Černák aspoň pomaly odsedí v tej base 25 rokov a de jure má nárok žiadať ja o predčasné prepustenie, napriek tomu nevieme, či to urobí. A Mikuláš Zurinda, ktorému sa nestalo vôbec nič, on proste on z tej politiky vypadol, lebo nedostal dôveru voliča. To nie je, že niekto prišiel a autoritatívne ho odtiaľ vyhnal. On jednoducho stratil dôveru svojho vlastného voliča, že skončil mimo politiky, Žiadna krivda sa mu nestala, nikto ho za nič nikdy nepotrestal, a on nechápe, že nie on zaplatil cenu za svoje chyby, ale my ju platíme dodnes, lebo to, čo sa tu deje, mnohé z toho sú priame dôsledky jeho politického správania, jeho politických rozhodnutí. A teraz ponechajme bokom, či sa dali v čase, keď sa diali, predvídať tie následky. To, že on naozaj vytuneloval pravicovú scénu a potom s ňou politicky a morálne skrachovali ale holý fakt. Za to nesie nie právnu, ako sa on obhajuje, že jeho nikdy nikto z ničoho neobvinil. On za to nesie morálnu a politickú zodpovednosť, ktorú nie je schopný prijať, reflektovať. Nedokáže povedať, že prepáčte, zbabral som to. A ešte keď sa ho aj pýtajú, a tam, tam je cítiť, že jemu niekto povedal, že počúvaj Mikičku, keď chceš mať vôbec šancu, musíš povedať, že ľutuješ všetko, čo si zbábral. Tak on to hovorí, že urobil som aj nejaké chyby a je mi to ľúto, ale evidentné, že... Je evidentné, že on tomu nerozumie, že on, on nevie o tom, že urobil nejaké chyby, nerozumie tomu, ktoré chyby to boli, ani, ani to vnútorne nepríjma. On iba akceptoval ako marketingovú stratégiu, že musím reflektovať svoje chyby. Si sa som nejaké neurobil, to je tak skoro až Mátovičovské. Pre, prepačte, ja som síce nič neurobil, ale teda, teda prepačte, že ste bobci a ste ma nevolili 12 rokov a teraz som tu a nech sa páči, môžete znova neviem odkiaľ skôr. Okrem toho z neho teda naozaj kričí ten šialený mocenský absťak. To vieme, že moc funguje na ľudský mozog normálne, akože chemicky veľmi podobným spôsobom ako niektoré drogy a on ten abstiak absťak žial ani za 12 rokov nedokázal prekonať a neprešiel nejakým detoxom. Dobre, tak začneme od konca. Toto ja, ty si povedal, že žial nedokázal ten abstiak prekonať. Mne sa to zdá úplne v poriadku, to tak má byť. Politici majú túžiť pomoci, to je úplne pre mňa, že podstata toho... A to opakuje, že aj Vigor Matovičovi. A keď politik je v moci, uh, je... Ke keď politik túži vykonávať to remeslo kvôli tomu, aby uplatňoval moc, uh, tak to považujem za normálne a vlastne, lebo to je aj predvídateľné a vieme, čo sa bude diať. Igor Matovič je iný prípad. On, pre ňa je tá moc nástroj na to, aby mohol robiť ľuďom zlé. Jeho motivujú v prvom rade jeho patologické sklony. To, že si potom našiel cestu na ich naplňanie cez politiku, je iný žáner. No a pokiaľ ide o ten zvýšok... Možno, že som proste príliš veľkorysý a mám nejaký typ sentimentu k Mikulášovi Zurindovi. Nese zdá, že si príliš príkry. Aj, aj vo veci toho hm, platenia politických nákladov alebo teda príjmania trestu. No, áno, on... Nese zdá, že toto je nejaký typ akože splácania, alebo ako to povedať. Áno, že, že platenia nejakej ceny On od roku 2016, dobre si to pamätám, nie je poslancom to inak sranda, že my tu rozprávame vlastne že o tom, že po nejakých dlhých rokoch sa vracia do politiky, ale to vlastne nie je až tak strašne dlho, tých 7 rokov, ale proste v roku 2012 sa vzdal funkcie v SDKU, hoci technicky vzaté nemusel, ale teda politicky už bolo zrejme, že je to asi neudržateľné. Takže nejaký typ zaplatenej ceny ja, ja tam vidím a A inú vlastne nemal prečo platiť. Aspoň ne, nemáme to proste ako, že e, nič také orgány činné v trestnom e, konaní e, nenašli. A, a, ani sme... Ne, a, ani vlastne, veľmi nehľadali. Ani veľmi nehľadali, do, dobre. Ale, ale okej, okay, to by som... Veď, to, to je, že to nikdy nikto ani relevantný nežiadal, aby jeho no, a, presne stíhali. A pokiaľ ide o to tunelovanie pravice, ak aj príjmem tú tvoju tézu, že ju proste že vytuneloval a kvôli nemu skrachoval, čo je podľa mňa problematické, ale, ale dobre, predpokladajme, že zabudol si ako keby dopovedať, že čo bolo predtým, že, že ten koniec bol napríklad taký, že to skolabovalo, ale tá pravica 8 rokov konzumovala moc pomerne efektívnym spôsobom. To znamená, že aj republika teda niečo z toho mala. To znamená, že aj toto musíš dať na tú misku váh, akože výsledku jeho politickej činnosti, nie len ten, ten krach potom. No a pokiaľ ide o ten krach, Veď videli sme, čo sa stalo s SDKU a, a, tou pravicou, keď Mikuláš Zurinda a Ivan Mikloš ako preklínaní dinosaury tejto sféry sa odtiaľ stiahli. To bolo... No, veď tristný pohľad, ktorý vlastne vidíme doteraz a, a to je éra, keď oni už tam neboli. A je podľa mňa že ťažko preukázateľné, že by sa to vyvíjalo inak, keby oni tvojimi slovami nevytunelovali tú pravdu. Nemohlo sa to vyvíjať inak z rôznych dôvodov. Jedným z nich je, že oni sa nikdy nepokúšali vytvoriť novú nástupnickú generáciu, ktorej by stranu odovzdali. A práve v ich správaní sa k Radičovej ako svoje vlastné premiérke sa veľmi jasne manifestovali ich postoj, že pokiaľ SDK nebude naša hračka, nebude ničia. Oni v zásade sa s úsmevom prizerali tomu, ako sa to rozpadá a v tom okamihu im to podľa mňa tak aj vyhovovalo. Prepač tu ti, že vynimočne skočím do reči, ale veľmi stručne. Tá Iveta Radičová totiž vtedy nevykonala nič, podľa mňa, mocensky, aby dala najavo, že tá strana má byť teraz jej. Podľa mňa to urobiť mala, malo to politickú logiku, ona to neurobila. No, za to sa potom aj nesú akože, nejaké náklady treba znášať. Áno, a to presne ju si vážim nie preto, akým spôsobom vykonávala svoj premiérsky mandát, ale práve za to, akým spôsobom dokázala reflektovať to, ako vykonávala svoj premiérsky mandát, že že OK, že toto nie je moje ihrisko, toto som v mocenskej pozícii som túto hru nezvládla, odchádzam z toho. A vtedy bolo mnoho pokusov draftovať ju späť do politiky, lebo zase ona mala svoju popularitu. A on vždy veľmi konzistentne povedal, že nie, ako politička som zlyhala, toto už robiť nebudem. Vidíš, sú veci, v ktorých s profesorkou Radičovou bezvýhradne súhlasím. Ja si už za to aj nesmierne vážim, lebo ono to je naozaj veľké lákadlo, keď za tebou chodia relevantní hráči a núkajú ti, že poď späť a poď to s nami robiť a dáme ti dobré miesto na kandidátke a miesto v exekutíve. A zase ona ako ministerka sociálnych vecí naozaj urobila kus veľmi dobrej roboty. Ako upratovať po ľudovitovi Kaníkovi nebola úplne sranda. Vidíš, keď to opakuješ aj po minulejšku, ja som si naozaj veľmi neistý, či, či ona teda do akej miery upratovala po Ľudovitovi Kaníkovi. Mne sa zdá, že ona prišla s nejakými novými návrhmi a sociálnymi dávkami, a tak, ktoré sa potom neukázali ako najefektívnejší nástroj spravovania štátu a nemám s jej menom že spojené nejaké, že potom nejaké vážne zmeny na ministerstve práce. Podľa mňa naozaj, že druhú väčšinu tam vykonal ľudový Kaník a on tam vlastne potom on väčšinu toho, alebo druhú väčšinu volebného obdobia tam bol, nie? Že Iveta Radičová, koľko tam bola, že podľa mňa asi ani nie viac ako rok. Zhruba tak. No, takto, podstata kaninkovej reformy spočívala v tom, že povedzme ľuďom, že nedáme Rómom jesť, lebo to bude populárne a potom zrazu zistili, že Rómovia zďaleka nie sú exkluzívna skupina, ktorá na Slovensku žije zo sociálnych dávok a bol z toho obrovsky prúšvih. Hej, ale mne sa zdá, že na tom mechanizme sa v zásade že nezmenilo buď nič, alebo veľmi málo. Mnohé áno. Že proste... na, naozaj tu sa dostávali do veľmi ťaživej sociálnej situácie po jeho reforme Nie len nezamestnaní, ktorých je tu stále menej, ale invalidní dôchodcovia napríklad a pod podobné skupiny. Bolo to šialene vymyslené, bolo to, bolo to naozaj kontraproduktívne, vygenerovalo to veľa blbej nálady. Ja som tie časy vtedy celkom intenzívne prežíval. A I Ivetu Radičovu naozaj preto do tej vlády Mikuláša Dzurindu dotiahli, lebo potrebovali niekoho, kto toto dokáže uveriteľným spôsobom vyžahliť to. To, to, bola myšlienka za jej dreftovaním, veď ona nebola členka SDK. Počkaj, ja som to pochopil tak, že oni potrebujú <hý> akože prejaviť nejaký typ reflexie, že, že, už len to, že tam nebude kaning a bude tam niekto iný, je, je nejakým spôsobom. Ale že... zároveň aj bolo treba nastaviť niektoré toky tak, aby, Uh, upokojili a posadíme nálady. tam niekoho, kto bude mať nejaký typ uh, sociálnej tváre a, a kto by to bol lepší ako sociologička. Hež, to už foneticky počuje, že to tak je. Takže toto ja vnímam ako celú logiku tej výmeny a zdá sa mi, že oni to tak aj vyhodnotili ako úspešný projekt, preto s Ivetou Radičovou potom pracovali v SDKU ako s poslankyňou a nominantkou všelikam. Bolo tam viacero faktorov. Veš, bola to aj vdova Stana Radiča, ktorý bol nesmierne populárny a to bol naozaj ten čestný človek, ktorý aj v tej politike povedal, že ja beriem mandát iba na dobu určitú a potom sa ho vzdala a odišiel z politiky. Čiže on, vedeli ju s týmto spájať. Potom keď zistili, že je už pri populárna, tak ju teda nasadili do prezidentských volieb súci vedomi toho, že nebude hlava štátu, ale to, to, to tak zhrubo, obvykle to platí v normálnych civilizovaných krajinách, že neúspešní kandidáti na prezidentov už potom odchádzajú z politiky. Ona sa teda prezidentkou nestala, ale pozbierala milión hlasov a keď sa potom dostal Mikuláš Dorinda do tej krízovej situácie, keď už mal na hlave toľko kaos, že nemohol byť lídrom na kandidátke, tak ona bola naozaj tá, tá najbližšia použiteľná voľba. Čiže ona sa stala... Ona sa mu prihodila ako taká politická nehoda. To nebolo, že on ju chcel niekedy v líderskej pozícii vo svojej strane. No a tak sa k nej potom s Ivanom Miklošom chovali ako k premiérke. A to malo naozaj svoje politické následky, ale podľa mňa už hrozne dlho hodnotíme dejiny. Sa mi zda. Lebo máme tu ďalšiu aktuálnu tému. Je to také, že trochu vtipné, nie je to najzávažnejšia vec v slovenskej politike. Uvadneš? Ja som ešte chcel pri tom míraní planktonu, ale veď povedz a uvidíme. E, ono sa to úplne nevlúčuje s so hmírením planktonu, lebo je to rozhodnutie vlády Slovenskej republiky, ktorá na návrh zastupujúceho povereného ministra financí Eduarda Hegera schválila návrh nominovať poslanca Martina Klusa na, ako reprezentanta Slovenskej republiky na Európsky dvor audítorov. Toto je ale ikonické hmíranie planktonu, pretože e, myslím si, že poslanec Klus je už on teraz poslanec. Že? Áno, áno, poslanec Aby ja som mu náhodou nekryudil on zase naozaj nie je hlúpy. Je to politológ, je to celkom bystrý politológ. Ja som ho vnímal aj predtým, že keď niečo rozprával, kým nebol priamo involovaný v politike, mávalo to celkom hlavu a petu. On vie, že tu nemá budúcnosť. A že si dokázal vylobovať tento flek, tak môžeme mu len gratulovať, nie? Zatiaľ by to mohlo byť <ský> trochu predčasné, pretože to ešte... No a ešte ho musia schváliť hlavne tie európske inštitúcie. Európska rada o tom rozhoduje, to by asi malo prejsť. Vyjadruje sa k tomu aj Európsky parlament, ale to je vlastne v zásade nezáväzné. A te, stanovisko? Te, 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 teraz musím otvorene povedať, že neviem, do akej miery je tá pozícia, o ktorú sa mu uchádza, aj odborná. Ale písal mi uh, jeden môj kamarát. Práve k tomuto, on má v rodine niekoho, kto je naozaj že špičkový auditor, ktorý pracoval pre najväčšie svetové auditorské firmy, banky na veľmi vysokých pozíciách ako auditor. Nežije na Slovensku, žije naozaj a pôsobí na takých miestach, ktoré sú považované že za, za úplne centra finančného života nášho kontinentu a on sa uchádzal o prácu v tejto inštitúcii, že teda neprešiel ani prvým filtrom a nemyslel si, že preto, lebo ho nemajú radi, ale že je to tak náročné odborne, že to dá naozaj iba, že úplne top elita auditorov, aby tam mohli pôsobiť. Tak to treba čas... Podľa mňa Martin Klus nevie o účtovníctve, že nič, že nemá ani účtovnícky kurz. A pritom, to je ako keby si šiel, že, Môžeš byť akýkoľvek bytom, ty si tiež politolog vlastne svojim vzdelaním, keby ťa dali zajtra riadiť atomovú elektrárne s tým, že však nemusíš byť jadrový fyzik, aby si tomu rozumel. E, Takto to vysvetľuje aj občan Klus, že a v istej miere je to aj pravda, že to sú politicky nominované funkcie tých, teraz je ich asi 27, ako 27 členských krajín Európskej únie, že sú to politicky nominovaní ľudia, ktorí majú pod sebou ten obrovský odborný aparát, veď sám si vlastne opísal, ako dobre je vybavený, a v podstate stačí čítať, písať a, a byť schopný akože pochopiť, čo ti povedali. Hovorí Martin Klus. Hej. Rozumieť účtovníctvu je dosť dôležité. Akože on sa v tej argumentácii trochu zamotával, lebo na jednej strane rozpráva toto, na druhej strane e, e, sa snaží prezentovať aj svoju odbornosť, lebo vraví, že jeho postgraduálne štúdium e, bolo ekonomického rázu. No, to to by som tiež odlišoval akože ekonomický ráz od naozaj akože týchto auditorských vecí, ale ja som si to schválne pozrel. Totiž Európsky dvor auditorov, nie že by sme o ňom e, kto vie, čo vedeli, ale to je tá jedna z tých e, základných inštitúcií Európskej únie. Ich je, myslím, že sedem, ktoré sú výslovne spomenuté v zakladajúcich zmluvách. Parlament, ráda, komisia a tak ďalej. Hej, a dvor auditorov je jeden z nich. A sú tam aj napísané kritéria na obsadzovanie. Nelen ten mechanický proces, ale sú tam aj kritéria. A tie kritéria sú formulované naozaj veľmi prísne. Poprvé, ja som to čítal po anglicky, takže si to no, pamätám tak, že ich, eh, ich nezávislosť eh, beyond doubt, to znamená, že mimo akúkoľvek pochybnosť. Čo eh, pri Martinovi Klusovi mi niekto pochybnosť formulovať eh, mohol. A potom sa tam píše, a to už som si potom čítal aj v tom zdôvodnení Eduarda Hegera, že, že kto tam môže ísť, sú to ako, auditory, hej, ktorí pracovali v externých auditorských eh, inštitúciách, orgánoch, firmách a tak. Alebo osobitne kvalifikované osobnosti. A, a, práve na toto sa odvolával Eduard Heger, respektíve vláda pri schválení toho návrhu Martina Klusa, že on je osobitne kvalifikovaná osobnosť. E, že takto, do ktorého že... z tých kritérií by som sa naviezol na začiatku, že či osobnosť alebo osobitne kvalifikovaný? E, Kamarád je eš... schopný všetkého a náš kamarát, tak to číta Edward Heger? E, zjavne to e, takto oni prečítali. E, na tom je za, trochu zábavné, musím povedať, že e, oni to napísali do toho na e, návrhu tak, že splňa kritéria nezávislej a... Osobitne kvalifikovanej osobnosti, čo keď urobíš z toho zkrátku, tak z toho vznikne, že na oko. A, a to musím povedať, že tu na, sa s tým osud na oko? pekne zahral. Mm -hmm. Takže na oko to takto dali. Mne písal jeden kamarát, taký trochu zlomyselný ktorý trochu rozumie, ako to funguje v tých európskych inštitúciách a hovorí, že, že pri všetkých výhradách treba povedať, že Martin Klus si to našiel, že akú si dal naozaj prácu, že nebol v tomto lenivý a že nájsť voľnú funkciu v tých európskych štruktúrach, kde budeš zarábať viac ako guvernér Slovenskej centrálnej banky, že to si dalo, proste nie je to ľahké, ale on to naozaj dokázal. tých 24 500 či, či koľko eur, že to je a ešte som chcel povedať, ja som si pozrel obsadenie toho Európskeho dvora auditorov a to sú v drvej väčšine prípadov sú to naozaj veľmi ťažké váhy. Sú to viceguvernéry, myslím, že v nejakom prípade aj bývalý guvernér, že centrálnych bank alebo, alebo aj komerčných šéfovia kontrolných úradov, to znamená niečo ako NKU a podobne. Proste, na, naozaj, že takéto váhy sú to ľudia, ktorí 10 ročia v tejto sfére pôsobili a to neznamená, že oni tam teraz akože s mikroskopom budú hľadať nejaké akože chyby v audite a tak, ale proste oni majú mať aj nejakú váhu, aj odbornú, aj politickú proste, že, že nemá to byť bársk to, hej, keď to tak poviem. E, takto, ja som ako investigatívny novinár narazil na potrebu, že byť schopný napríklad e, čítať účtovnú uzávierku nejakej firmy. A e, nie je to triviálne, tak som absolvoval nejaké semináre na túto tému. A to neznamená, že ja som dokázal e, čítať účtovnú uzávierku nejakej že bezvýznamnej slovenskej SROčky, ale že som dokázal aspoň zhruba porozumieť nejakému analytikovi v rámci tej investigatívnej žurnalistiky, ktorý mi vysvetľoval, že kde tam vidí niečo problematické. A tu hovoríme o úplných banalitách, jednoduchých na účely, že spravodajstva novinového, ne o auditovaní na úrovni Európskej únie. A no veď hádam sa Martina Klusa, opýtajú, že ukážu mu nejakú účtovnú uzávierku nejakej nadnárodnej ná, korporácie, treba, aj keď tam to bude asi skôr... To asi o, nie, oni auditujú uh, financovanie financovan Európskej únie. A, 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 jednotlivých krajín pravdepodobne, predpokladám, že aj na to sa asi môžu pozrieť. V nie, poľa oni majú na starosti rozpočet Európskej únie. Ktorý úzko súvisí s tým, akým spôsobom sa tie peniaze potom míňajú v členských krajinách. Bez, ja aj takto myslíš, že áno, to bez pochyby. Áno. Čiže, je to, že, ale keby mu ukázali, že len jednu nadnárodnú korporáciu, tým pádom nejakú, že stredne veľkú, že iba účtovnú závierku a aby mu povedali, že no pán Klúza, teraz nám povedzte, čo sme z tohto tu dozvedeli. A podľa mňa tam by mu aj mohli povedať, že mu ďakujú za jeho záujem a že sa mu určite niekedy ozvu. To uvidíme, ako to dopadne. Mňa na tom... Ja viem, že je to v zásade nuance, ale proste celý ten príbeh je, je vlastne strašný no, tam je úplne počkej, zjavné, počkej, že... My sme už túto hambu zažili na, tuším, na Európskom súdnom dvore, na Európskom súde pre ľudské práva. My sme sa už pokúšali, že tých súdcov tam nominovať a stále nám ich vracali, že ne, tento človek naozaj nie. Ja zažijeme tú hambu znova, ale už to nie, nebude hamba, lebo už to bude len, že ja, poslali aj Slováka, mm, ok, ako vždy. Toto môže dopadnúť inak, lebo rozhoduje o tom rada, čo je proste politický orgán, samozrejme je to proste tá ja, nominácie, potom sú nejak. Uh, vecov politických rokovaní a nie som si istý, či tá rada bude akože chcieť čeriť vody, lebo veď prečo, dobre, veď ne, nech tam je aj tento, takže uvidíme, ako to dopadne. Ja som to nemyslel uh, smerom na vonok, ale dovnútra, vieš, lebo... Ak nie sme slepí, tak vieme, akým spôsobom a prečo sa tam Martin Klus dostal. Hej, on, to, to je zjavný politický obchod, ktorý on sa snaží zatlkať tým, že on argumentuje, že... Ale veď ja som tam predsa chcel ísť už pred dvomi rokmi. Čiže tým asi chce povedať, že to nie je teraz politický obchod za to, že podporil vládu Eduarda Hegera v ďalšej činnosti po tom, čo No a dva S. roky S. sa nechcel. tam nevedel dostať, lebo vláda Eduarda Hegera nepotrebovala podporu. A, ako... pres, <síň> a, teraz zrazu ho tam podporili. To je naozaj, že Martin Klus, ty si hovoril, že, že kto vie ako bystrý. No mne sa zdá, že, že tu si akože príliš nepomohol. A, a, chcel mu pomôcť ešte aj Eduard Heger, ktorý kolegovi Dušanovi Mikušovičovi do článku odpovedal, že, lebo ten proces sa dial niekedy v roku 2021 a že prečo tam teda toho klusa nenominovalo hoci on teda už vtedy chcel, lebo tým by možno mohli povedať, že buď politicky to proste nebolo vhodné, alebo že napríklad nekvalifikovaný, tak nie, oni našli úplne iné zdôvodnenie, ale ja som si to schválne skopíroval, že začiatok vojny na Ukrajine si vyžadoval maximálne násadenie našej diplomacie. Martin Klus ako štátny tajomník MZV preto nemohol v tomto čase z funkcie odísť. Takže vidíš, proste my sme potrebovali muskulatúru diplomatickú Martina Klusa na MZV. Vďaka tomu sa zrejme Ukrajina aj tak dobre bránila. Ono to inak chronologicky nesedí, lebo ten proces pôvodne mal byť do októbra 2021, kedy sa teda akože vojna na Ukrajine nediala, ale odhliadnime od toho, oni si ho tam podržali proste pre každý prípad a osvedčilo sa. To. Raz možno bude v Charkove nejaká Klusová ulica, uvidíme. Uh, ale už keď teda názeráme na slovenskú politiku v takom obrovskom rozlíšení, že 8K, alebo neviem, že či už existuje aj 16K, alebo 24, 32K, že vidíme Martina Klusa, že môžeme sa prosím, prosím, prosím pozrieť aj na Jana Budaja. Nech sa páči, ja k tomu veľa nemám, ale doprajem ti priestor, keď ja som si vyčerpal tu, ja, na kde som ja, ja viem, chcel... toto je už elektronový mikroskop, ale mne to nedá, lebo vidím tu nejakú mieru nepochopenia. Teda objavili sa nejaké nové dokumenty. Objavil sa ten dokument, kde on vlastnoručne teda sľubuje eštebakom, že bude bonzovať na svojich dvoch kamarátov. Je viac menej jasné, že to nakoniec neurobil, alebo že na nich nebonzoval dostatočne kvalitne, však ho tie baci nakoniec ako agenta aj vyhodili. On sám hovorí, že ich oklamal, lebo veľmi chcel pás a teraz mne nejde o to, že čo urobil že či podpísal spoluprácu s EŠTB nepodpísal, bonzoval, nebonzoval toto je medzi ním a jeho kamarátmi ktorí mu to môžu veľkoryso odpustiť alebo mu to môžu nikdy nezabudnúť to je naozaj to je medzi nimi toto sa nás to až tak veľmi netýka vecne vieme, že nakoniec ho tá Eštebe vlastne aj vyškrtla zo zoznamu agentov, lebo ho nepovažovali za spolahlivého bonzáka Čiže problém nie je v tom, čo urobil, ale v tom, ako sa k tomu ten človek konzistentne 30 rokov stavia. Že zahmlieva, zavádza, nemá schopnosť postaviť sa tomu čelom a hovoriť úplnú pravdu, po prípade povedať nejaké naozaj, že prepáčte. Aj tu, keď ho konfrontovali s tým jeho podpisom, to bolo tak, že bolo, bolo na ňom vidieť, že rád by to zatlkol, len si nie je istý, že ako veľmi môže zatlkať. A potom také tie jeho hlášky, kde vysvetľuje, že on, on veľmi chcel ten pás, aby mohol odísť a že on nechcel zabiť nejakého chudáka pohraničníka na tých hraniciach, teda radšej podpísal spoluprácu s EŠTB ešte keby povedal, že nechcel, aby ho nejaký pohraničník na tých hraniciach zabil, bol by som ochotný mu uveriť. Zbabelosť je taký normálny, bežný motív. ale toto vypustiť z úst, akože koľko bolo pohraničníkov, ktorých zavraždili na hranicech civilí, ktorí chceli újsť za hranice, Ať ja by som, som si, ja ale... si typov, že nula. Uh, na veď... to fakt nebola reálna šanca a, a musel by si byť, že dobre ozbrojený, dobre vytrenovaný, ideálne naozaj nejaký bývalý vojak, že v tých počiatkoch úplných, niekedy v 50 rokoch, ešte tu nejakí veteráni druhej svetovej vojny si viem predstaviť, že by sa prestrieľali. Som chcel povedať, že máme český príbeh mašínovcov. Ale, už... ale Janko Budaj v 70 rokoch, akože intelektuál disident, že no, čím, akože hliníkovým príborovým nožom to závodné jedálne to, už toto tvrdenie je samé o sebe tak, tak neuveriteľne nepričetne, že smiešne, komické. Tu, tu nie je problém s tým, že či Jan Budaj bol alebo nebol ešte bácky bonzák. De jure bol, de facto zrejme nebol. Problém je s tým, že čo je to za človeka, že či naozaj on je ten etalón morálky a demokratických postojov, ktorému by mal volič dávať svoj hlas v akomkoľvek politickom zoskupení, do ktorého ešte bude schopný preniknúť a v ktorom ešte doteraz nebol. Keď si načal, poviem aj ja, ja musím povedať, že ja toto vlastne nevnímam, Mne to ako nejak má to, asi aj tým, že som akože už dosp... ako dospelý človek, som nežil v komunizme, tak nemám akože nejakú osobnú zážť k ľuďom, ktorí sa podielali v EŠTB napríklad na jeho fungovanie. Takže má to v zásade nezaujíma. Navyše sa mi zdá, že drvú drv väčšinu z toho sme počuli už niekedy na začiatku 90 rokov. Ja teda o niečo neskôr, keďže vtedy som ťahal kačičky ešte za sebou. A, a dokonca si aj nemyslím, že, že človek, ktorý pôsobí alebo chce pôsobiť v politike, že by mal byť nejaký etalón čistoty. Mal by to byť, že nie kriminálny živel, to mám na mysli aj politicky, aj trestnoprávne. Čiže ak by som že mal niečo vyčítať Jánovi Budajovi, tak to nebude hentá vec, ktorej príliš nerozumiem. Ani to, ak, akým spôsobom o tom zahmlieva. Môže sa mi to nepáčiť, ale v zásade je mi to jedno. Ale pre mňa je na jeho najťažší zločin politické prikrývanie činnosti Igora Matoviča, to, čo to sa tu proste dialo v uplynulých rokoch, tam sa absolútne zdiskreditoval, vyhorel a, a, nejaký podpis na nejakom lajstre EŠTB z môjho pohľadu na tom vôbec nič nemení ani v dobrom, ani v zlom. Ja v tom vidím skôr kľúč k pochopeniu Jana Budaja a tie dve veci veľmi úzko súvisle, aj keď nie na prvý pohľad to, o čom hovoríš ty, o to, o čom som hovoril ja, to je presne ten úplne, že Reed's číri oportunizmus za každých okolností, že dajú mi pán za to, že podpíšem, že budem bonzovať. No tak podpíšem, že budem bonzovať. Dajú mi poslanecký flegu keď budem držať jak barán. Dajú, tak budem držať jak barán. Kým mi to bude vyhovovať? Keď prestane, keby aspoň pred tým hlasovaním o nedôvere, ale hneď po ňom sa postavím a poviem, že ja teda odchádzam, lebo je mi jasné, že tu už, z tohto už nič nevyžmíkam. Veď, keď ho niekto ľúbi, lebo má dobrý vzťah k medveďom, tak nech sa mu páči, ale to je človek, ktorý je spôsobili pokaziť môj vzťah k medveďom a pritom ja mám medvede rád, ja ich zbieram. Tak len tak som cítil potrebu, že už keď ideme do týchto hlbok našej žumpy, tak akože poďme si siahnuť úplne na dno a preosieť aj tie drobné kúsky. Mám jednu poznámku a potom dám <tým> poslednú tému, ktorá je teda, že dosť z hĺbky dna nášho politického rybníčka. Čo sa týka tej spolupráce s EŠTB, ja ešte vlastne nemám silu to niekomu ako keby vyčítať, a, a, lebo ja som v tej situácii nikdy nebol. Ja, neviem, ako to vyzeralo že ťažko sa mi proste o tom rozprávať. Tie, tie časy boli naozaj že to je extrémne nepríjemné. Neviem, aký typ nátlaku, na koho sa kedy vyvíjal, z akých dôvodov mu podľahol, alebo sa tam aktívne niekto... To sa proste dnes ťažko interpretuje mne, pri najmenšom. Takže tu na ja proste nebudem robiť ramená a ukazovať na niekoho, že, že ty zradca a kolaborant a neviem čo. Mám, mám ten luxus, že som nikdy uh, tomuto typu nátlaku nebol vystavený a a môžem sa vlastne veľmi ľahko prejavovať slobodne. Som veľmi rád, že si to povedal, pretože to je, to je niečo, čo treba zdôrazniť, ja to robím často, hlavne v rámci nejakých besied, ale myslím, že už som to snáď niek niekedy niekde aj písal v nejakom komentári, že my naozaj nemôžeme vyžadovať od druhých ľudí, že odvahu hrdinom smie byť človek iba na svoj vlastný účet, nemôže to vymáhať od druhých, je to nemôže a nesmie, pretože to je hrubo neetické, ako naozaj každý môže ísť do rizika po triezvom zvážení, že on sám za seba chce a je ochotný to riziko niesť. Ale druhá polovica tejto pravdy je tá, že kto nie je pripravený platiť účty za svoju odvahu, čo je úplne legitimné, normálne, ani to nemusí byť explicitne zbabelosť, ale kto nie je schopný alebo ochotný, aby platil náklady za odvahu, ten by nemal vstupovať do verejného priestoru, pretože to najmenšie, čo si odtiaľ odniesie, je taká spektakulárna hamba, ako ma teraz Jan Budaj. Dobre, to, to, to je celé. Vieš, že OK, tak v tom prípade naozaj áno, ne, nebudem s tým bojovať, nemám na to, chránim svojich najbližších, bojím sa o svoju rodinu, o svoje deti, čokoľvek, to je jedno. Môžeš mať milión legitimných dôvodov, prečo sa nepostavíš nejakému zlu, ale neles potom do verejného priestoru ako bojovník za čokoľvek, lebo naozaj veľmi zle dopadneš. Dobre, teraz už načriem na to dno. Objavila sa taká správička. Ona sa vlastne objavila vďaka tomu, že viacero veľvyslanectiev západných krajín vydali vyhlásenia zvláštneho rázu. Čiže my idem stále naozaj do tých hlbších a hlbších vrstiev a teraz už akože vrtaš e, do tých tvrdých sedimentov. Áno. Vyjadrili sa totiž... Pripravte si papierové vrecúška vyjadrili sa totiž k svojmu stretnutiu s predstaviteľmi strany SMER a teda na čele samozrejme s Robertom Ficom. Takže sme sa dozvedeli, že takéto stretnutie bolo a tie vyjadrenia, myslím, že britské je veľvyslanectvo, americké aj francúzske, v rôznej miere intenzity a rôzne sformulovanej, niekde bola menovaná tá strana v súvislosti s tými výčitkami a, a meno Roberta Fica niekde nie, ale bolo to zrejme, tá súvislosť tak sa vlastne ostro vymedzili voči jeho pohľadu na, na ukrajinsko ruský konflikt, alebo rusko ukrajinský to je asi je dosť presnejšie, alebo teda rúskú vojnu na Ukrajine. A mňa oblialo v tej chvíli zdesenie, že čo tam asi záznelo. Pretože veľvyslanectvá sa k takýmto veciam nevyjadrujú, čo sa tie stretnutia sa dejú s politikmi pomerne bežne. Oni tiež na tých veľvyslanectvách chcú zistiť, čo sa deje v tej krajine, kde prevádzkujú svoju misiu, aby to potom mohli samozrejme tlmočiť svojim vládam. A, a veľká časť proste akože nepekných vyjadrení ide jedným uchom dnu a druhým von. Je tak v Európskej únii napríklad je že úplne normálne, že, že sa robí kampaň politická na konto toho takzvaného Bruselu temného, hej, že sa proste všeličo na rozpráva, ale potom sa zatvorenými dverami si to proste vyjasnia, že dobre, toto všetko je pre domáce publikum určené, my teraz nejdeme nič rozbíjať a rozkladať. Takže preto napríklad aj keď Robert Fico bol takým zapáleným nepriateľom vojny v Iraku a násadenia slovenských vojakov, a tak americká diplomácia si z toho nikdy nič nerobila. Aj keď fico tých vojakov stiehol, on vlastne potom oveľa viac ich poslal do Afganistanu. Vysvetlili si všetko za zatvorenými dverami, že on nebude robiť samozrejme žiadnu protinatomskú a protizápadnú politiku, čo aj dodržiaval. No ale teraz za tými dverami muselo zaznieť niečo strašidelné. Možno, že on im za tými dverami povedal to, čo rozpráva nám na vonok. No, zna... Ja si myslím, ja to čítam tak, že on pravdepodobne je už v tom štádiu, že uveril svojim vlastným blábolom a žiam ich počúva v tom svojom najtesnejšom okolí tak často a tak intenzívne a tak, tak, tak zápálene ich potom aj on rozprávať. Ale že Norian no, zožral svoju vlastnú propagandu a je celkom možné, že tam mohol byť k tým vyslancom treba aj taký, že menej zdvorilý, alebo taký, že viac útočný, že ale veď vy mi robíte zle, vy tu riadite na špagátikoch celé Slovensko, aby mi robilo zle. Lebo no on sa dostal do veľmi nepriemnej pozície, že jeho ú hlavným nepriateľom sa stal právny štát, bez ohľadu na to, kto by ten právny štát viedol. Tých otvorených kauz je naozaj veľa, a aj keď sa nedotýkajú priamo jeho osobne, ale jeho veľmi blízkych ľudí, áno. A on dnes, keď má túto situáciu ústať, on, on si nemôže dovoliť byť ani demokrat, ani súčasťou západu, ani tu prevádzkovať nejaký právny štát. On, on tu potrebuje no nejakú formu diktatúry alebo autoritárskeho štátu, kde jeho slovo bude zákon a bude platiť len to, čo povie on. A keď on sám uveril tej propagande, ktorú používa na dosiahnutie tohto cieľa a a to tam zopakoval pred nejakými diplomatmi, tak by som celkom porozumel tomu, že konečne aj na tých ambasádach sa zobudili a pochopili, že boli na dobrej ceste zopakovať s Robertom Ficom tú istú chybu, ktorú urobili svoju času s Viktorom Orbánom. Je to možné. Veď toto, čo ty si povedal, ako si opísal tie Ficové sklony, o tom sme sa tu rozprávali už viackrát, takže asi nikoho to neprekvapí, ale mohli sme pestovať aspoň nádej, že to je proste pre neho, že predvolebná hra chce proste, je odkázaný na to, aby oslovoval isté, nie veľmi vábne spektrum voličov, tak on im proste ponúka to, čo oni si pýtajú a mohli sme teda dúfať alebo nádejať sa, že ale keď bude vo vláde, tak ich akože oklame svojím spôsobom a bude sa správať v zásade príčetne čo sa týka jednak právneho štátu alebo zahraničnej orientácie Slovenska, čo by vlastne bolo potvrdením jeho doterajšej činnosti. Hej, že on zo všelí, čoho bol obviňovaný, ale v skutočnosti je taká, že aj keď mal napríklad jednofarebnú väčšinu, on tu naozaj žiaden právny štát nedemoloval, čo sa týka západa, to znamená Európskej únie a NATO, tak vždy sa správal bol premiantom v Bruseli. Pamätám si, ako sa chcel, a ako bol vlastne až rozhnevaný, keď to už je pravek, asi rok 2008, oni chceli Lisabonskú zmluvu, hej, akože, ktorá mala byť náhradou za Európsku ústavu, ktorá skráchovala, ako, ako sa oni ponáhlali, aby to schválili ako prvý, proste, vieš, aby, aby boli proste tí šplhúni, ktorí budú hovoriť s tým, s tým, ja už mám schválené. No ale vtedy vtedajšia opozícia, SDK, USMK tak to, to blokovali kvôli tlačovému zákonu. Ja neviem, či si na to pamätáš. Si, A keď som sa o tom rozprával s Pavlom Paškom aj s jeho hovorcom, ja som, si pamätám, že jeho hovorcu som vtedy vlastne o tom ja informoval, lebo som sa pýtal na reakciu a oni boli úplne šokovaní, boli, že čo to, naozaj boli, že zdesení. To znamená, že oni boli, naozaj tam nebol problém, že oni boli, by boli protieurópsky alebo tak. No a tá zmena je asi, že naozaj istná. Že oni keď sa, nie že náhodou, ale keby sa dostali do vlády, tak, tak nevieme, či sa im to podarí. v Ruskej federácii e, de facto. Vidíš, ešte chcem pestovať nádej, že ono sa im to ešte nemusí podariť, hej, vykonať to, čo chcú, ale teda je ich ambícia... Sú na dobrej ceste, treba povedať, a, ale aby sme, že úplne nezdeptali a nezničili kompletne celý víkend divákom a poslucháčom a... diváčkam a poslucháčkom. E, a... Pokiaľ chcete byť veľmi optimistickí smiete sa pokúsiť uveriť takej teórii, že to Robert Fico urobil vykalkulovania na schvál, lebo jemu by vlastne veľmi pomohlo, keby na neho tie krajiny nejakým spôsobom že verejne útočili. Pomohlo by mu to v jeho potenciálnom elektorate, toto budú preteky o to, že kto je najúveriteľnejší autoritár alebo fašista na Slovensku. A v tomto, v tomto okamihu je tu už tých uveriteľných, alebo kto je najúveriteľnejší nepriateľ Bruselu, NATO, Ameriky, celého prehnitého zlého západu a kto je najúveriteľnejší kamarát Vladimíra Putina. A takých adeptov je tu pomerne veľa. A Robert Fico by mohol značne zvýšiť svoju uveriteľnosť pred týmto elektorátom, keby teraz na ňoho začali tie zahraničné ambasády nejakým priamým spôsobom, že mu robiť zlé alebo na ňoho nadávať, alebo čokoľvek. Ja ocenujem, že ešte tie reakcie tých ambasád boli také v celku... Z... Ako, boli dobre čitateľné pre človeka, ktorý to sleduje, ale ne, ne, nebolo to, že by z toho bolo teda, že verejné pohoršenie, že, že prišiel Američana a povedal, že Fico je nepriateľ ľudstva. To je pravda, nezaznelo tam nič ani o čiernej diere, alebo tak, lebo počuli sme aj ostrejšie vyhlásenia niekedy. Do tohto, ale oleja, toto... do tohto ohňa by som ja olej neprilieval. Lebo Robert Fitz, on potrebuje teraz konflikt, on potrebuje jednoducho presunúť, ako keby ťažisko diskusie, aby to bolo znova o ňom. Ideálne, aby sa to rozhodovalo medzi ním a Matovičom, čo bude veľmi ťažké, pretože Igor Matovič podľa mňa v tých ďalších voľbách nebude nejaký faktor. Aby to bolo, a, a aby tam boli tie ďalšie polarizačné línie. Teraz keď si vezmeš tú kultúrnu vojnu, že liberáli versus e, kresťanisti. Tam Fico nie je uveriteľný poriadne ani na jednej strane barikády. Ako viac by asi vyhovoval kresťanistom ako liberálom, pretože spoločne s nimi akože nechce demokratické mechanizmy, právny štát, demokratické inštitúcie. Západ je zlý, prehnitý, že v tomto by si porozumeli. Nádej vidíme v Rúsku, kde je ešte stále ten, ten stredovek je budúcnosť, do ktorej smerujeme. Ale ne, nebude on úplne uveriteľný pre tento typ voliča. Víš, zase on ako, ako birmovaný komunista e, to, toto to, to, to nebude nikdy plne funkčné. To, na, to naozaj s ním vytrie podlahu barzaky šaliga v tomto. Keď, keď sa trošku pochlapí, a počkajme si, či sa pochlapí a kedy sa pochlapí. A on keď bude potrebovať nejak, že presunúť, ako keby to, to ťažisko volebnej témy niekam, tak toto bude ideálne, že posunúť ten konflikt e, nie v tej nábožensko-ideologickej rovine, ale v takej tej geopolitickej rovine. Že, a tam je pomerne uveriteľný. E, dob, dobré Rusko proti zlej Amerike. A, v, a v, tomto je, v tomto on vie byť uveriteľný. Úplne všade okrem Kremľa, kde s ním už majú svoju skúsenosť. Lebo zradil, samozrejme. Zdá sa mi, že sme na konci. Ja, ja mám dokonca dobrú správu týždňa. Čujme, čujme, čujme. Je to pomerne jednoduché, dal, dalo sa to čakať, ale ja mám na to aj špeciálny dôvod. Je to zvolenie Petra Pavla, sme sa tu rozprávali o tom aj pred dvomi či tromi týždňami. Ja som hovoril, že je to prakticky hotová vec, teda pri najmenšom to, že to nevyhrá Andrej Babiš, čo sa aj potvrdilo, zrejme aj kvôli... Uh, početným chybám Andreja Babiša, ktoré spravil v kampani. Aj tak by to mal extrémne ťažké, až skoro nemožné, ale, ale on to úplne pochoval. Takže v Česku po Milošovi Zemanovi príde neochvejne prozápadný politik. Ešte uvidíme, čo presne sa z neho vyvrbí. Preto akože ja mám k vojakom a rozviedčikom v politike že trochu rezervovaný vzťah. tú, túto rezervu pociťujeme obaja, pre k tomu zo všetkých možných volieb, ktoré mali bratia Česi k dispozícii, asi naozaj asi najpríčetnejšie. Ja som sa k tomu tiež postavil zodpovedne, to znamená, že do rodinného rozpočtu som získal dokonca viac ako tisíc eur, sa mi zdá, čiže podľa mňa na všetkých frontoch úspech. Už teraz je správny čas porozprávať tú historku, ako som si nestavil na víťazstvo Don Donalda Trumpa. Ty si si nestavil? Ja, ty si nechápal tie kurzy. Ty si to, to pamätáš, lebo ja, ja nestavkujem nikdy, viac menej z princípu, hazard gambling ma nejak obchádza. A vtedy som si povedal, že možno by to aj, že dával, ja som si bol istý, že to vyhrá, a vtedy bol, tuším, že kurs 5. Bolo 4,5 až 5,5 v zásade. Ne, nejakých 5 som tam videl. Koristalo. Ja som si myslel, že to znamená, že keď na ňo stavím povedzme, že 100 eur, tak dostanem ako keby, že vyhrám, že 5, hej, že 105 mi vrátia. A som si povedal, že hm, to nestojí za to. A potom, keď to ten Donald tam vyh vyhral, tak som Petrovi písal, že teda aj som už bol v pokušení si na ňo staviť, ale že pri tom kurze 5, že stavím 100, vyhrám 5 eur, že na čo je to dobré. A Peter sa mi nikdy ani predtým, ani potom tak veľmi nevysmial ako práve vtedy. Takže ja som na Petrovi Pavlovi nič nezarobil. To je zlá správa pre môj rodinný rozpočet, ale týmto bratom Čechom taktiež gratulujem spoločne s tebou a zároveň dodávam, že Andreja Babiša používali dlhšie ako dva roky. <laughs> Navyše ho používali spôsobom, na ktorý nebol určený rozhodne takže nám ho už nemôžu vrátiť. To to na by sme si toto vyjasnili. A no, k tomu sa pridávam. A teda na budúci piatok verím, že nebude o nič menej materiálu na miešanie kávy ako bolo tento. Ja som si tým takmer istý. Takže tešíme sa na vás aj o týždeň dovidenia do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.